Ahojte ľudia, tu je Hangsu13, vítam vás pri novom videu a dneska to máme z hry YouTube Simulator Z. Idem vám ju tu ukázať, moje skilly, hrám to už asi rok, ale nie som na to moc aktívna. Taktiež si ma môžete pridať za frenda, možno ma tu nájdete akurát hrať, ak by ste chceli. A teda vám to idem ukázať. Som trocha chorá, tak sa vám ospravedlňujem, ak budem trocha kašľať alebo kýchať. A tak poďme na to. Fajn. Ako prvé vám to asi ukážem, aký mám dom. Toto je môj dom, hej. Toto je počítač. Vlastne tu mám všetko, čo potrebujem, ale k tomu sa dostaneme ešte potom, pretože najskôr vám musím ukázať. Takže, máme tu takúto kameru tu na dole, cez ktorú môžem natáčať. Máme tu Asha, ktorý vám môže dať Pikachu za 50 Robuxov, ale mne sa nechce utraciť 50 Robuxov. Už tu máme asi natočené 2 videá. Potom tu máme Mr. Beasta. Kamo Mr. Beast bol natoč video. Môžeme sa s ním porozprávať, čo? Would you like to win free money? Yes. To je všetko, akože? OK, tak možno potom. Tu máme Furniture, tu si môžeme vlastne kúpiť veci do domu, tu napríklad novú stoličku, rôzne nové stoličky, takéto dačo, môžeme si kúpiť takéto DJ-oné. Ako ďalšie tu máme rôzne takéto športové, proste to človek potrebuje do... Toto si celkom rada kúpim. Koľko to stojí? Jedna stojí 5. Koľko mám ja? Ja mám 1576. Kúpime nejaké. A možno vyberieme iný dizajn. Aký je podľa vás najlepší dizajn? Tento je dobrý. Tento zoberieme. Tak zoberieme ich napríklad 15. Paráda, ešte ideme niečo pozrieť na rýchlo. OK, tak máme 15 týchto. A neviem ani, ako sa to volá poriadne. Ale on také má tiež, každopádne. Môžem si tu nastaviť, tu zase môžem nastaviť, aké svetlo ide to a potom možno, koľko to 500? Takže ja na to mám. Nechce sa mi za to utrácať, ale... Fajn, takže... Takže... Si tu teraz, krásne. To tu zariadíme, ja sa vám ozvem, keď to zariadím. Keď to tu pekne, krásne dám. Adam, prosím ťa, buď ticho. Tichšie troška. Lebo od teba tam nie je počuť, ale mňa to znervozňuje. OK, ľudia, treba ešte nejaké dokúpiť, lebo nám to akurát nevychádza. Tak kúpime ešte 3. Na tie peniaky natáčať, tak mu nepôjdem do záberu. Dajú sa kúpiť ináč aj lepšie kamery, ale to teda nenájdeme. Pardon.
Kde ten náš štýl? Aké sme to mali? My mali... Počkaj. No toto, ak sa nemýlim. Nevadí, tuším sa to tu dá aj vrátiť. Takže sa toto rýchlo dostaneme a ideme to doplniť. Tak. Ne, ja mám zlé. A ne, dobre mám. Super. Čo? Tak, to spravíme tak, že... Počkaj. Sa ťa to dostane z tohoto. Chcem si to prečkám, necháme tak. OK. Môžeme potom dokúpiť, ale najskôr ideme natáčať, takže vám ukážem, ako to funguje. Najskôr musíme kliknúť na túto kameru. Tak to, vám to krásne vyskočí do rúk. A musíme nájsť vhodný záber. Aké video by sme mohli spraviť teraz z tohoto? Napríklad... Áno, spravíme s free petov. Vlastne teraz musíte stlačať Ečko. A všetko budete natáčať. Proste budeme natáčať takéto free veci. Ako ďalšie môžeme natáčať, že čo dáva free Mr. Beast. Ako ďalšie tu môžeme dať toto. Ľudia, zatiaľ môžete vymyslieť, zatiaľ môžete do komentárov napísať, aké hry by som ešte mohla hrať na Robloxe, alebo všeobecne, napríklad nejakú hru, ktorú som ešte nehrala, ktorú ste ešte nevideli na tomto kanále. Mohli by ste ešte ináč mi aj napísať do komentárov, že či by, že kľudne aj z tejto hry, že či by som, že aké video by som mohla natočiť s akým oným a tak ďalej. Každopádne takmer budeme mať požadovaný počet už. To video tuším v realite nikto neuvidí, to je len ani v tejto hre tuším nikto neuvidí, nedá sa pustiť, lebo tam uvidíte prečo. Tak ešte natočíme Mr. Beasta a natočíme niekoľkokrát ešte Asha. Celebrita Ash. Fajn, teraz pôjdeme domov, lebo už máme dostatočne dosť snímkov, máme 155. Teraz si sadneme za komp a vlastne teraz dáme videoeditor. No vlastne budeme klikať Ečko zase a budeme tam vlastne dávať všetky snímky tým pádom. Ja budem speedklikovať. OK, to už je všetko, takže dáme export. Ako by sa to video malo volať? Dajme, že... Ja neviem. In my... Prepáčte. Prepáčte naozaj. Nejaký výkonný počítač. Teraz tu na vlastne v Photoshope urobíme
Tu na vo Photoshope nejako spravím toto. OK. To ale moc nevyzerá ako dobrá miniatúra pre naše video, takže ideme pokračovať. Si speed klikujeme Ečko. To bude vyzerať niečo, čo by dávalo zmysel, akože. Aj to môžeme savenúť, ale radšej by to bolo niečo... To už duplom. Nevadí, možno niečo nájdeme. Ak sa teraz nič nenájde, tak vážne končím s tým hľadaním. OK, to by mohlo byť celkom dobré. Takto sa ideme a ideme na YouTube teraz, tentokrát. Otvoríme si takto YouTube. To je môj profil, mám 2 supy, kámo, prečo len 2? Pozrite si, aké skvelé mám video. In my city is celebrities. Prosím, nesmejte sa, ja som vážne nevedela, ako sa to píše, alebo this is my city. Upload a teraz dáme, toto označíme. Možno by sme to mohli dať, že... alebo že omg. Ďalšie money. Ďalšie drahokamiky. Paráda. Máme 3 videá. Môžeme to vypnúť. A potom tu mám samozrejme ešte takto zložku týchto všetkých obrázkov. A zložku videí, ale toto teraz není. Každopádne môžeme vypnúť počítač. A koľko mám drahokamov? Neuvidím teraz, koľko mám drahokamov, že? Nevadí. Aj tak ideme, ešte musíme dokúpiť tie peny. Budeme to volať peny. To bol taký štvorček. Toto to bol. Raz, 2. 3 pre istotu. Fajn, a ešte tu bol taký, ešte jeden shop tu bol. Kúpim niečo z tohoto ľudia. Už nejaká posiel by sa zišla. Nech si mám aj oddychnúť potom všetko. No tak pohľadáme nejakú posteľ a vyberieme najlacnejšiu. To vyzerá dobré. Aj tieto vyzerajú dobré. OK, ideme porovnávať podľa ceny. 60, 57, 57. Berem túto. Ešte niečo tu bude také užitočné. Vieš ty čo? Berem inú, berem inú. Sice je strašne drahá, ale berem ju, lebo je strašne pekná. Telku nejakú... To je zatiaľ všetko. Ale... Môžeme ešte pozrieť niečo... Akože... Tu nájdeme ešte niečo, ale počkaj, kebyže dáme, že kitchen. Ne, dobré to je. Platím. Mám to? Jak zaplatím? Chcem zaplatiť.
telku. Jak to kúpim? Sakra. Chcem túto televíziu a túto... Kde to mám tlačítko, že buy? Aha, tu. Kúpila som to. Hej. Mal by som to už mať. A teraz je tu ešte jeden taký obchodík, ktorého pôjdeme. Ešte máme... Myslím, že dosť drahého komalu. Máme ešte 1000 čo? Your mom's house. Takže pozrieme sa, čo tam je. Čo chceš? Would you like to sell your soul? When you get the best computer and the best camera, you will be able to sell your soul. When you sell your soul, I will take all of your money. SD space, cameras, computers, uploaded videos, and edited videos. In exchange, I will give you 5 tokens. Tokens can be used to open this chest. Inside this chest, there are play quests that multiply your wives and money. Cool. So, would you like to sell your soul? Forgot what to mean. Ja budem števať ľudia. When you get the best computer. Dobre, serem na ňu. Ešte to všetko preskipujem. Konečne s tebou, kámo. Shop. What the... Ľudia... Tak sme sa tu porozprávali s tou našou vraj mamkou. Je to východ, sakra. A to je. No tak ale pre nás nič nemá. Taký halloweensky, keď sa začína Halloween. Dávať si uhnite. Ale musíme natočiť na video, takže čo by sme mohli natočiť teraz? Lesem do záberu, ha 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 ha. Určite... Už to mám, budeme natočiť nejakého týpka. Henrys. Musíme to stihnúť. Poď speed, klik. Makaj, no tak makaj, kým sa on respawne. Fajn, takže. Co dve, kam. Tu televíziu. Jak ju otočíme, ja ju chcem otočiť, sakra. Ne. To naopak. Ona je tu postiel ešte. Jak to otočím? Asi takto. What the f...
Hellboy, prečo som to zmenšilo? Nie fair. What the hell, boy? Prečo to... Neviem, jak to zväčším. OK, tak sa budeme musieť vystačiť s takým malým, ale to je fair reálne. Aha, on to je strašne vysoké na výšku a strašne malé na níž. OK, ale ja to potrebujem riešiť nejako. OK, jak to zruším, som sa ešte nedozvedela, takže musíme výjsť. Mňa reálne ani nechce pustiť von. Už také prťavé. Pustí ma von, please. Niekto zamkol. Né. Ľudia, dajte like a odber, nech sa mi podarí sa odtiaľto dostať.